Ahojte. Takže na úvod vám poviem, že mal som niekoľko aut, boli lacné, drahé, prémiové, nové aj používané, ale väčší šrot, jak je toto, som v živote nevidel a už ani vidieť nechcem. Takže najväčší šrot, aký kedy existoval, teda aspoň v mojom vozovom parku, jedná sa o BMW X5. Model F15. Auto je kúpené na Slovensku. Auto má momentálne 40 000 km. A ukážeme si niektoré zázračné veci, ktoré sa v tomto aute dejú. Čiže nikdy v živote si, prosím vás, nekupujte tento šrot. A hlavne teda nie model F15 alebo celkovo X-kové modely. Mal som aj predtým Bavorák. Bol som spokojný, teda jednalo sa nie o X model, ale teda o 5-kovú radu. Všetko bolo OK, lenže teda auto malo už cez 300 000 km, 8 rokov, takže bol čas na nové. Hneď na začiatku celé toto plastové veko som dvakrát rozoberal, ukážem vám to na videu. Ešte tu na vidíte, ako tam trčí vlastne textilná páska, celé sa to muselo vypchať, premazať dvakrát. Teraz je to už relatívne ticho, ale teda čo to robilo predtým, to sa nedá počúvať. Tieto plasty, čo robia všetky, to si ukážeme za jazdy. A je jedno, či je teplo, či je zima. Ideme ďalej. Toto za jazdy komplet. Stále, jak idete, jednoducho. Toto ja nemienim počúvať na aute, ktoré malo cenníkovú cenu 93 000 eur. Hej. Nehovorím ani o tom dielenskom spracovaní. To jednoducho je pol centimetra od seba. Celé rozpadnuté. To ani nedrží pokope. Takto to za jazdy strpa všetko. Komplet. A to ani netlačím, to len sa dotýkam toho. Nehovorím aj komplet volant. To jednoducho toto vám praská v kuse. Všetko vám tu praská. Vrzga, strpa. Ešte to má aj tvrdý podvozok. A tie všetky rany sa proste sem prenášajú a potom máte takéto kvalitné veci. Hej. Takisto keď sedím na sedačke, to sa ani takéto zvuky máte celý čas. Tak sa jednoducho hýbete za jazdy, tak v tomto aute sa nedá ísť ticho. Táto strana je ešte ako tak zlepená dokopy dobre, aj to tu sedí, lícuje. Takisto mám známeho, ktorý má tiež túto X5 a robí mu toto isté. Ideme si ukázať teda, čo to robí za jazdy. Po rovnej ceste
rýchlo, pomaly, po ceste, ktorá má výtlky, alebo teda nejaké prasklinky a tak ďalej. Ceste. Teraz ideme na trošku horšiu cestu cez sídlisko, tak uvidíme, čo to bude robiť tu.
skutočný odpad, toto auto.